Som veľmi zvedavý, ako sa toto dá nafúknuť na trojsúborové Národné divadlo. Som naozaj rád, že Banská Bystrica bude mať Národné divadlo, čo sme sa nedávno dozvedeli. Len nie v maličkom Národnom dome. Keď budem primátor, budem sa zaoberať aj touto myšlienkou, pretože ma inšpiruje. Počúvajte. Ja si myslím, že to, čo sa stalo, je najprogresívnejšie rozhodnutie, aké mohol štát a štátny aparát urobiť. Naozaj, v Banskej Bystrici má byť trojsúborové Národné divadlo, pretože každé Národné divadlo by malo slúžiť ľuďom, ktorí sú schopní v priebehu 1 hodiny doň prísť, pozrieť si predstavenie a zase hodinu cestovať domov. A ja teda ani do Bratislavy, ani do Košíc za hodinu neprídem. Banská Bystrica je v strede a z okolia všetci ľudia môžu prísť a vidieť operu, balet alebo činohru. Len nie v maličkom Národnom dome, ktorý si Banskobystričania, keď ich bolo 12 000, postavili z vlastných peňazí. Občania Banskej Bystrice, to znamená rodičia, prarodičia a praprarodičia dnes žijúcich občanov Banskej Bystrice, chcú Národný dom späť. Vráťte nám javisko, štát. Ja viem, to boli komunisti, ktorí prišli a povedali, to nie je vaše, to je štátne, bude tu štátna inštitúcia. Fajn, ale už je na čase vrátiť Národný dom Banskobystričanom a Národné divadlo, ktoré do Banskej Bystrice patrí s 3 súbormi, potrebuje adekvátny priestor, dom kultúry, s fantastickým javiskom pre operu, s vynikajúcim javiskom pre činohru, s baletnou sálou veľkou, že sa tam dá naštudovať aj Labutie jazero. A Národné divadlo bude mať dôstojný stánok na úrovni potrieb 21. storočia.